Dám to. No, však počkaj, halo. To je vriti. Dobre, ja si zoberiem najskôr tento marker. Dúfam, že nebude nejaký vlak oproti. Aha, privolal som si to. Nechajte ma na pokoj. Ty brďo, koľko vás tu je? No ale asi to chcem ísť zobrať. Ale týchto asi nestratím len tak jednoducho, že? Stratili sme ich. To bola horda, alebo... Ja asi neprejdem. Do p***či, jak som sa zlakol. Ty kokos, aký infarkt som dostal. More bounties. Oj, Ježiši Maria. Okay. Dám to. No, však počkaj, halo. To je vriti. No kebyže mám náboje, tak to možno dám, ale bez... Počkaj. Neplatí. Ty vole. Počkaj, kde je hento, čo chcem? Mám motorku. Ešte tu ostali nejakí? Alebo si to môžem teraz v kľude zobrať. Nechcel som dať toto na kameru, ale... Ale asi sa to oplatí. A teraz chcem ísť asi dotankovať. A potom pôjdem na tento kemp. A inak, vitajte pri ďalšej časti. No ešte som sa nestihol rozkecať na začiatok, tak dáme si to takto netradične. Otvor. Uh-oh, I should stop for fuel. Akurát sme došli. Tam chcem ísť aj tak toto spraviť a infection zone, potom tam je camp, ale na to si potrebujem doplniť náboje.
Vieš čo? Zobereme si misiu od Copelanda. Dobre, počkaj, zoberiem od teba quest. I'll be by later. Deke. Good. Got something you might be interested in. Yeah, don't bet on it, Cope. I'm busy. Too busy to hear about a Ripper camp? Here, in the Cascade Wilderness? Rippers up here? Where? Thought you might be interested. I heard how you and Boozer got hit by him. In fact, I haven't seen Boozer around much, have I? Where, Cope? Up by Separation Meadow. Flack, you know her, don't you? Saw him firsthand. Passed their camp when she was out on a supply run. Don't worry. I'll take care of him. Teraz sa neviem rozhodnúť, že ktorý quest chcem ísť spraviť. Pozrieme sa na mapu. Že by sme najskôr spravili kemp. A potom sa môžeme napojiť na to, keď nám ostanú náboje. Boozman, are you awake? Boozer. Yeah, Deke. Just feeling a little heavy, you know. Ja, že mu zobrali vysielačku. I'm on my way up to Separation Meadow. Cope says there's a Ripper camp up there. Rippers? This far north? Yeah, Boozer. What the hell's going on with these guys? Alki said the Rippers were looking for us, that we had a price on our head. What the hell? How's that possible? I mean, sure, I've killed my share of crazy bastards, but I never went out of my way. Počujem. Not that I remember. Yeah, that's what I thought. Rippers. Deacon out. Skúsim ich likvidovať nejako že potichu. Keď sa mi to podarí. Dobre, však vyzerá to tak, že sú to len traja. Ale aj tak by som ich chcel zničiť nejako potichu. Uvidel ma? Alebo serem na to začnem strieľať? Neviem sa rozhodnúť. Streliť, či nestreliť? Ale zase nechce sa mi toľko čakať. This is it. Oh, goddamn Rippers. Goddamn Ripper. Hop. Keď tam je pasta? Áno. Počkaj, tohto dokončím. Wanna get low? Get low! Dobre. Snažím sa minúť čo... Wow. To najmenej nábojov. You hurt my brother, you know that? Now I'm gonna hurt you. To je zombík, to je zombík. Chcem minúť čo najmenej nábojov. Son of a bitch! Here's your fucking path! Hop. Ešte ich je tu 7. Som videl len 3 vtedy. Vidím svetlo. Poď bližšie. Why you up here, huh? Dobre. Looking for me. Well, you found me. I heard it. Dobre. Skade pôjdu? Tade to? Bunch of crazy assholes. What are you doing up here, huh? Na 2 náboje. No. Nebolo to najlepšie, ale... Nie, však... No bože, už len tak málo mi chýbalo. Žiadne náboje. Poď sem.
Zase sa uhla. Dobre, kempík by sme mali. Máme trust? Friendly? Mali by sme mať, že? Dobre, tento kempík by sme mali. To je on, že? Dobre. Čo sme sa poučili z minula je, že aj tu je jedna táto sirénka. Tam je ďalšia. To už by bol problém. Dúfam, že sú to len tieto 4. Je to... Týpka som sa nevšimol. Bol to predtým? Back on track. Nie. Feels, yes. Chvíľu som si myslel, že pôjdeme do toho tunela. Now we're in business. I'll let you do it. Dobre, toto je a... Počkaj, takto poserácky si dám quick save. Či som odstránil všetky tie sirenky. Tak. Good. Yeah, now we're in business. Nepočujem nič, takže dobre. Here we go. Another Nero micro recorder. Yeah, a Nero injector. Let's see if it still works. Dám si zase život. A keď som tu, tak ideme pohľadať tie, koľko ich tu má byť? Aha, tu nám už len jeden chýba. I gotta finish burning out this infestation zone. Hej. Vybavíme. Nechám si motorku tu. Ide niekto za mnou. Ten jeden. No tak poď. Vagrants, if they see me, I'm dead. Pull back! Pull back, everyone! Keď tu som ostal do p***y prekvapený. He shot me! Oh, shot him! Okay. No, zbytočne som minul na vás náboje. Aha. Niekto zľava, sprava? Á, ruka. Tak, si dostal do boku pekne. Vyzerá to tak, že bude niekde hore. Alebo chcem byť niekde, kade som došiel. Chcem byť vonku. Super. Teoreticky môžeme zdrhnúť teraz. Musíme ísť natankovať a to sa dá oproti, keď to preletíme.
Dáme ešte tento tábor, lebo máme aj náboje, aj všetko. Nechoď po mne. No ja zdrhám. Nezdrhám, dobre. Ešte do stromu nabúram. A co, ide? Nejde. Ale kúka. Oha. Nechaj ma. Tebe teraz neukazuje život, odkiaľ budem vedieť, kedy umreš. Nabíjaj už. Umri. To som povedal, že ideme do kempu, náboje nám ostali. Au, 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 au. Au. Postav sa a doplňaj si život. Nabíjaj. Stihol som? Motorke máme Motorke máme náboje. Motorku asi nechám tu. I gotta kill them all. Every last one of these murdering sons and bitches. Ale nevidím zatiaľ. Ligombík. A tam bol jeden. Aha. Počkaj, jak to dám preč? Men coming! There's one. Gotta finish this. Prídete vy? Poď bližšie, kamoš. You ain't got shit! I'm shot! I'm hit! I'm hit! Dobre, na 3, ale dal som ťa. I see you, asshole. Dobre, však. To nevadí. Jak to? He shot me! No vykukni. Do riťky. Dobre, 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 dobre. Neviem, kade sa k vám dostanem. I'm reloading! Jesus Christ! Skoro. Kurník, že neviem ti dať tú hlavu. Tam sú ďalší. Konečne. Au. Shit! Nejak sa mi zasekla ruka. Ten vidí... Dobre, musíme rýchlo prebehnúť. You like killing drifters, is that it? Dobre. How do you like it now? Tam asi nedostrelím, že? Kúrnik. Videl som len tu naľavo. Ale dosral som sa teraz zase. Dobre, ten snajper je hentam. Pull back! Damn it! Get him! Yeah. Kúrnik. Odkiaľ strieľajú? Au. Dobre, dobre. No vykupni. Musíš vykupnúť. How many of you are there? That don't matter. Not enough.
Kokos, ja som už... John Wick. Tam by mal byť ten snajper vzadu, že? I see him! No, no, no! No jasné, John Wick, že? Okay, one left. No, som bol strašný John Wick teraz. To viem zobrať toto? Aha. Dobre, ale už sa doobzeraj. Lebo ešte tu je ten snajper niekde. Aha, tam. A to už je posledný. To už je posledný týpek. Is that it? Is that all you got? Yeah, that's what I thought. Next time you set up an ambush, don't pick on the wrong guy. Dobre, ešte musíme pohľadať ten... Bunker, yeah, I bet ano? they had a bunker. Just gotta find it. No, v celkom peknom mieste sú. V rámci možností. Určite som okolo neho už miliónkrát prebehol. Len som si ho zatiaľ nevšimol. Netuším, že kde... Aha, bunker. Hatch, yeah, here it is. Nakúkneme donútra. Mapa. Hello, a map. Hello. Looks like they marked it up pretty good. Dobre, ďalší kempík by bol za nami. Wow. Takže keď nájdeme baseballku, nesmieme na to zabudnúť, že takýto upgrade si dať. No dobré, teraz nám zostáva si vybrať nejakú úlohu, ale asi by som išiel nejakú hlavnú dejovú. Čo tu máme? Počkaj, spravíme túto. Pomôžeme troška Mikeovi. Dojdem sem, že niekde po ceste budeme musieť natankovať. Tak pôjdeme zobrať úlohu od Tucker. Dobre, tak mapa, ešte raz, ideme, aha, počkaj, moc to je obchádzka, nie. Dobre, zoberiem si toto. Nemáme tu ani nič. A kde je ten, toto? Stihneme ešte jeden quest, alebo ich len ich poberieme a v ďalšej časti pôjdeme len hlavnú dejovú linku. Zobereme quest tu. Ty máš, čo máš? Zbrane? Áno. Hey, how you been? Hey, Alka. Just seeing what you got. Aha, tento, u neho sa dajú kúpiť zbrane. Ty vole, toto vyzerá dobre. 2200. Ja mám 11 000 mám. Ešte daj mi toto. A daj mi aj toto. Powerful. Good shot. You'll like this one. Čo potrebuješ? Deke, we got a problem. No aký? Yeah, Tuck, what's up? You remember Alkai said that Rippers were spotted, heading our way? Yeah, I remember. He said he didn't try to stop them. Well, we've seen him scouting the hot springs. A couple of men followed him back to their camp, in the cliffs south of the Twin Craters. Goddamn Rippers. Don't worry about it, I'll take care of him. I got a score to settle. A score? What are you talking about? Never mind. Tak tieto vedlejšie sa tak budú opakovať, že? Zoberieme ešte od Copelanda úlohu. Dobre, Copeland, čo máš pre nás? St. John, I got a job for you. Cope. You want Manny to work on your bike? Only one way that's gonna happen. I gotta do runs for you. Yeah, I heard you. I need you to deal with a marauder camp near those burned-out shacks along the Cascade Highway. You know where I'm talking about? Yeah, I know it. Radio me if you want to know more. Ja to tuto ukončím. Hey, Deke. How's life in the shit? Hey, Jazzy. How's life treating you? Prestaňte kecať, ja to chcem tuto ukončiť. Takže ďakujem a vidíme sa v ďalšej časti, kde dáme len a len hlavnú dejovú linku.
Takže zatiaľ čaute.